prísť na to, kto naozaj som. Prísť na to, po čom naozaj túžim, prísť na to, čo naozaj chcem a takisto prísť na to, čo naozaj potrebujem. Aj keď sa ti možno, že môže zdať, že tieto tri veci, ktoré som vymenoval, sú také isté, tak majú podobnú frekvenciu, ale sú to troška odlišné typy otázok. Je dosť možné, že pokiaľ sa ti nedarí zmanifestovať vo svojom živote to, čo si myslíš, že chceš, tak odpovede na tieto tri otázky sú odlišné. Ako náhle odpovede na tieto tri otázky budú veľmi podobné alebo skoro také isté, vtedy je ten fokus úplne jasný, presný, vtedy vlastne robíš akcie a činy, ktoré sú v súlade s tebou a s tvojim vnútorným priestorom a práve vtedy začne tá manifestácia byť veľmi efektívna, ľahká a doslova by som povedal, že niekedy až radostná. Takže moje posolstvo pre teba je, pokiaľ máš problém s manifestáciou alebo máš problém s tým, že možno ani nevieš, čo v živote chceš, alebo máš problém s tým, že si presvedčený, že vieš, čo chceš, ale nedarí sa ti to zmanifestovať, tak moje posolstvo pre teba je také, že daj si otázku, po čom naozaj túžim? Čo naozaj potrebujem? A posledná otázka je, čo naozaj chcem. A vrtaj sa v sebe dovtedy, dokým odpovede na tieto tri otázky budú také isté alebo veľmi, veľmi podobné. Keď budú veľmi, veľmi podobné alebo také isté, to znamená, že máš pevné základy, vieš, akým smerom by si mal v živote pokračovať a to znamená, že vtedy sa môžeš začať vydať touto cestou a robiť reálne akcie v tvojom živote a vtedy ti do života začnú prichádzať veci, po ktorých naozaj túžiš.